Takže chcem vás tu veľmi pekne privítať, som veľmi rada, že ste dnes všetci prišli. Toto je vlastne taká druhá diskusia, odkedy sa toto bistro otvorilo. Chcela by som len pripomenúť, že sa teda koná pod záštitou Slovenskej vegánskej spoločnosti. No a ešte by som rada poďakovala Jurajovi Kalusovi, pretože on sa práve postaral o túto dobrú techniku, čo vôbec nie je samozrejme v dnešnej dobe, že to niekto urobí dobrovoľne, len za to, že chce pomôcť osvete, zvieratám, planete a tak ďalej. Takže dnes budeme rozprávať o rastlinnej strave, o cvičení, o vegánstve a tá diskusia bude trvať tak ako minule, približne 1 hodinu, niečo cez hodinu a potom bude samozrejme priestor na všetky vaše otázky, čiže budem rada, ak si počas diskusie, keď vás čokoľvek zaujme, môžete si to napísať do telefónu napríklad a potom budem rada, ak sa budete pýtať čokoľvek, čo vás zaujíma. K našim dnešným hosťom. Tak vedľa mňa je Martin Šmahel, moderátor, bývalý fitness tréner, ktorý vlastne aj trénoval ľudí a dnes sa aktívne venuje multišportu. Martin, vítaj. Ahojte, všetkým dobrú chuť. Si to musím najprv nastaviť, že je to vlastne dobre počuť. Či ty ma pustíš trošku? My si daj tak, jak ti bude príjemne. Dobre, tak toto je super. Ahoj. Ahoj, ahoj. Vedľa neho sedí Andrej Hazer, je to vlastne fitness tréner, venuje sa bodybuildingu. Nepoviem asi nič nové, keď poviem, že do budúca ho čaká nejaká súťaž vo kulturistike. Andrej, vítaj. Ja som sa ti vypol. Či svieti displej? Haló, tak, dobre. Tak ahojte, vítam vás tu. Áno, chystám sa na súťaž budúci rok kulturistike, tak môžete ma sledovať. Budeme držať palce. A vedľa neho sedí Adam Drinka, je to vlastne v roku 2018 získal titul vicemajstra Slovenska v päťboji, súťažil aj v kalistenike, čiže v cvičení s vlastným telom a dnes sa venuje aktívne práve kalistenike a behu, aktuálne sa pripravuje na maratón. Adam, vítaj aj ty. Čaute, vítam vás všetkých. Tak ja by som začala práve tými začiatkami vašimi. Čo bol ten hlavný dôvod, prečo ste sa stali vegánmi a ako dlho už v tomto ste? Kľudne môžeme začať, Martin, od teba. Tak, u mňa je to 6. rok, som teraz počítal pred chvíľkou, 2019 január. A spúšťačom bolo u mňa paradoxne jedno nenápadné video, ktoré som si pozrel čisto zo zvedavosti. A vždy som sa tejto téme nejako vyhýbal, lebo v tej našej branži nebola nikdy obľúbená, nikdy som nevidel a nepoznal niekoho, kto by sa venoval športu, vrcholovému športu alebo práci s telom a hlásal by o sebe, že je vegán. A potom sa mi začal taký nový obzor otvárať, ale ja teda poviem, že aký to bol dokument, volalo sa to 101 dôvodov, prečo byť veganom v angličtine, ale malo to aj zaujímavé titulky, tuším automaticky generované. A ja som sa vlastne vďaka tomu dokumentu dozvedel, že to, čo som robil a jedol dovtedy, som robil úplne zbytočne. A v podstate v nejakej hodinke a štvrť sa človek dozvie veľmi veľa o tom, aké je pozadie celej tej živočíšnej výroby a aké sú výhody rastlinného stravovania. A potom následne aj nejakého vegánskeho myslenia. Ja to môžem tak oddelovať pre ľudí, ktorí možno že nevedia, tak vegánstvo je v podstate myšlienkový smer alebo vôbec celoživotná filozofia, ktorá sa zaoberá tým, aby človek znižoval utrpenie všade okolo seba, hlavne zvierat. A rastlinné stravovanie môže praktikovať aj niekto, kto nie je vegán, takže preto to oddelujem vždy. No a tento dokument vlastne vo mne spustil také pátranie, hľadanie po možnostiach, po nových cestách. Ja som ponachádzal kopec ľudí, ktorí sa práve venujú tomu, čo som sa venoval aj ja a s tým rozdielom, že boli vegáni. Zistil som, že to ide, v podstate som začal kopírovať ich, začal som robiť to isté, čo oni a v podstate na moje poštudovanie to veľmi dobre fungovalo. Čiže teba k tomu motivovali aj tie morálne dôvody, aj tie zdravotné benefity. Taká kombinácia naraz. Dobre tomu rozumiem? Ale ja som sa o tých zdravotných benefitoch veľmi veľa nedozvedel v začiatku. Ja som v podstate bral do úvahy len to, že to stravovanie sa zo živočíšnych zdrojov je pre nás nepotrebné. Že to je jednoducho nepotrebné. Že využívame na nejakého middlemana alebo nejaký článok, ktorý sa tiež živí rastlinami a my ho zjeme, skonzumujeme vlastne to, čo skonzumoval on. A tie
prvotné zdroje, ktoré sú pre nás naozaj dôležité, vieme získať z rastlín. To som sa dozvedel, začal som to robiť a tie zdravotné benefity prišli až neskôr. Tak nenápadne a ja som vlastne kolegom pred chvíľkou hovoril, že ja som bol astmatik, netuším prečo, proste to tak bolo. A tá astma, ja musím povedať, že odišla, lebo sa neprejavila 5-6 rokov, takže a mal som ťažké lieky, mal som ťažké stavy, záchvaty, nosil som za sebou EpiPen a tak. Andrej, čo bolo pre teba ten dôvod, prečo si prešiel na rastlinnú stravu? Ja mám inak celkom podobný príbeh ako tu na Martin, lebo takisto som mal astmu ako dieťa, tiež do silnú, každý deň lieky, inhalátory a bolo to ťažké záchvaty. A taktiež, keď som mal pubertu, tak som mal dosť akné. Tak ja som začal skúmať, že čím to môže byť, prečo to môže byť, čo môžem preto robiť, aby sa to zlepšilo. A tak som sa začal zaujímať o tú zdravú stravu, výživu, čo je dobre dávať tomu telu. A prišiel som na to, že môže to všetko spôsobovať mliečne výrobky a nadmerná konzumácia mliečných výrobkov. Tak som skúsil to obmedziť úplne na mesiac, dva, že čo sa stane. A výrazne mi to pomohlo. Tak som sa do toho tak nejak zaril, študoval som viac a viac. Potom taktiež som videl nejaké dokumenty, videá a potom zo dňa na deň som sa aj z toho morálneho hľadiska stal v podstate vegánom. Povedal som si, vyskúšam to, uvidím, bo začínal som vtedy cvičiť nejaké 3 roky a bál som sa, lebo všetci mi hovorili, že som slabý, nebudem vedieť budovať svaly, nebudem mať dostatok proteínu, nepôjde to, budem chudý, nebudem mať energiu. A ja som si povedal, že to aj tak vyskúšam a ide to. Dá sa to. Keď vieš, čo robíš, ide to. Tá odvaha sa vyplatila. Ako je to dlho už, čo si vegánom? To je 8 rok. Adam, povedz ty svoj príbeh. Moja vegánska cesta, alebo skôr, ja som bol vegetariánom 5 rokov a z vegetariánstva som prešiel vlastne na vegánstvo, teraz som vegánom 3 roky to budú. Sice mi ten prechod trval dlhšie, ale ja som vždy tak nejako cítil, že nie je správne jesť zvieratá a nechápal som ten dôvod, prečo je v poriadku zjesť krávu napríklad, ale nie je v poriadku zjesť psa alebo mačku. A tým, že som začal študovať na strednej škole kuchára, tak som sa dostal do styku s tým, že musím upravovať a spracovať mäso, či už dovtedy som teda stretával iba s väčšinou s kuracím mäsom, ktoré som jedával. Tam už to boli rôzne iné typy mäsa a vtedy som si povedal, že chcem byť nejakou tou zmenou a práve preto som sa rozhodol, či už aj z tých hygienických dôvodov, pretože aj keď som pripradoval v rôznych reštauráciách, aj u nás na škole, bohužiaľ, som videl, ako sa či už skladuje mäso, ako sú tam rôzne hygienické podmienky a vtedy som si uvedomoval, že toto určite môže byť zdravé ani pre moje telo, len tým spôsobom, že ako sa skladuje to mäso, alebo ako sa spracováva. No a vlastne to bol taký ten pokus, že chcem byť vegetariánom, pretože v tej dobe som nemal dosť informácií, ale hlavne ako hovoril tuto Andrej, že bál som sa toho, že budem mať málo bielkovín, že budem unavený, ľudia ma od toho odhovárali, tak som sa veľmi dlho držal vegetariánstva, až kým som neurobil ten krok. Ono, v úvode sme povedali každý, čomu sa venuje. Je tu kulturistika, ste fitness tréneri, je tu plážový volejbal a tak ďalej. Každý z vás trénoval alebo športoval už predtým, teda aj keď bol na tej živočíšnej strave, čiže každý z vás vie porovnať tie výsledky, aké boli predtým, aké sú teraz. Spomenuli ste aj, že ste sa zbavili astmy, tak skúsme si bližšie povedať, ako vám celé toto zmenilo váš zdravotný stav. A potom môžeme prejsť aj k tým výkonom. Tak ja si myslím, že ten najčastejší spoločný menovateľ všetkých tých, ktorých sa zbavia živočíšnych produktov, je hlavne zníženie cholesterolu, ktorý je v podstate prítomný skoro v každom živočíšnom produkte a presycujeme ním telo a ako náhle sa vlastne zbavíme týchto zdrojov, tak sa automaticky zníži ten príjem a vyčistí sa telo od cholesterolu, to je prvá vec. A druhá vec je, že dávame do seba teda hodne menej akýchkoľvek hormónov, ktoré pochádzajú zo zvierat a ja teda vždy hovorím aj ľuďom, že keď sa so mnou začnú baviť o tom, že ale veď tie zvieratá, čo pású na lúke, ja poznám toho farmára a blablabla, tak sa ho spýtam, že dobre, a čo myslíš, ako zomrelo to zviera? Dobrovoľne alebo nedobrovoľne? Tak asi nedobrovoľne, no a tak podľa teba má v sebe stresový hormón alebo nie, a ten je najsilnejší. Tak vždy ho jednoducho to zviera v sebe má, keď zomrie.
a preniesie to na nás. A on sa to neskôr prejaví, preto hovorím neskôr, lebo keď sme zdraví, mladí, tak možno sa nemáme čo obávať, ale tá doba príde a ono si nás to nájde a v podstate to v nás nejako leží a drieme a kým s tým niečo nespravíme, tak sa stane asi niečo, s čím nebudeme spokojní. No a ja si myslím, že to má hlavne všetky tie pozitívne zdravotné benefity a najmä možno, že ten, že keď sa človek začne na tú stravu aj trošku zamýšľať, že nie je to len taký switch, že teda vyhodím mäso, mliečne výrobky, ryby, vajcia a morské príšery a nahradím to niečím rozumným, čo by v tom jedálničku malo byť a ten jedálniček by naozaj mal pozostávať aj z čo najviac celistvých potravín a zdrojov, tak príjmame aj veľmi veľa vitamínov, minerálov, vlákniny a tá vláknina je špecifická zložka hlavne pri ľudskom stravovaní. Bez nej naše telo nedokáže fungovať a keď ho dávame málo, tak to telo v podstate naberá tie najhoršie neduhy do seba a nevie sa ich zbaviť. Nemáme vlastne taký ten kartáč, ktorý to čistí a zároveň nemáme správnu mikroflóru v črevách. To chalani určite veľmi dobre vedia a hlavne Aďo, čo sa venuje kulturistike a tomu, ako by mal správne jesť. Lebo najčastejšie práve pri tých vizuálnych športoch, kde sa už snaží trošku človek aj tú estetiku riešiť, sa rieši aj tá, nepoviem, že zdravotná, ale tá zložka toho stravovania, aby jednoducho ten jedálniček bol vyskladaný nejak tak správne. Veľakrát v tej vrcholovej kulturistike nemôžeme hovoriť o zdravom stravovaní, to by máš určite za pravdu, že dáme to veľakrát o tvrdých dietách a vyhýbaní sa určitým veciam, klasickým sacharidom, ale tí ľudia väčšinou o tej výžive trošku viac vedia. A ja takisto, keď som sa tomu viacej venoval v tom čase, keď som prechádzal na vegánstvo, tak som trochu viac študoval a trošku viac som sa tomu venoval. A vlastne som pochopil, že s tou širokou paletou ovocia, zeleniny, orechov, húb, cereálií a všetkého možného, čo vlastne príroda ponúka, dávame do seba strašne veľa dobrého. A čo sa týka tvojich výkonov, povedzme v športe, všimol si na sebe, že si sa v niečom zlepšil? Ja musím priznať, že taká prvotná reakcia bola jemný útlm a mierne, ako keby necítil som sa taký energizovaný celý čas, celý deň. A jednak som pochopil to, že som vlastne totálne zmenil skladbu môjho jedálnička a prešiel som aj na možno väčšie množstva potravy, pretože som chcel vlastne nahradiť rastlinnou stravou tie energeticky živinami veľmi silno nabité živočíšne jedlá, takže som tej stravy dával trošku viac. To ma trošku utlmovalo, ale na druhej strane som aj neskôr pochopil, že našou úlohou ako človeka, nášho tela nie je byť celý deň vystrelený ako po 5 kávach a my nemáme byť stále jednoducho pripravení v takom hype. My máme mať aj taký low stav, ktorý je v podstate šetrný pre naše telo, tým trošku si predložíme aj naše bytie tu na tomto svete. A na druhej strane, neskôr som sa potom s tým tak trošku ustavil a vlastne som zistil, že na ktoré jedlá reagujem energeticky pozitívne, na ktoré negatívne a jednoducho tak ich zaraďujem podľa potreby. Andrej, povedz, ty v čom si zlepšil zdravie? Už si niečo z časti povedal, ale v čom si zlepšil aj tvoje výkony? Zrejme v posilke. Dobre, takže rastlinná strava dosť výrazne zlepšila tú astmu, čiže oveľa lepšie sa mi cvičilo, dýchalo, prechádzalo, behalo všetko. A je to aj dokázané na niekoľkých štúdiách, že rastlinná strava dokáže zlepšiť atletický výkon. Hej. V takej silovej časti to by som nejaké zlepšenie nepovedal. To bolo skôr rovnaké. Posúval som sa rovnako dopredu, to už závisí od toho tréningu. Iba si pokračoval v tréningu? Áno, pokračoval som v tréningu, to išlo stále dobre. A ešte jednu, čo som zaznamenal, tak bolo urýchlenie regenerácie. Keďže som začal pridávať viacej antioxidantov, viacej ovocia, viacej zeleniny, strašne oveľa rýchlejšie som regeneroval tie svaly. Nebol som tak dlho rozbitý, nemal som takú svalovicu, dokázal som frekventovanejšie trénovať tak ťažko.
Ako si to mal s tou stravou? Robil si na začiatku nejaké chyby, že si tiež možno povedzme dal viac toho jedla, alebo si myslel, že... Áno, veľa ľudí robí chyby, ale väčšina ľudí, keď prejde na vegánsku stravu, tak práve robí takú chybu, že je také isté množstvo jedla, lenže si neuvedomujú, že vegánska strava väčšinou je menej energická, menej kalórií má a potom sa môžu cítiť slabší alebo že nemajú toľko energie. Ale v skutočnosti dali iba menej kalórií. Takže treba si to tak postrážiť a proste na vegánskej strave môžete jesť viacej. Hej? Všetká tá zelenina, ovocie, to má skoro maličko kalórií, ale strašne veľa vitamínov, strašne veľa fytonutrientov, antioxidantov, dobrých živín. Takže môžete si to prijať. Mám trochu menej hranolkov, to mám takú skúsenosť s klinikou, že všetci si povedia, že hranolky sú vegánske, môžeme jesť viac, no treba to rozlišovať. Určite sa dostaneme aj k tomu, ako by mala vyzerať tá zdravá vegánska strava. Andrej, ešte pri teba ma zaujíma to, že ty keď si hovoril, že veľa ľudí ako keby pochybňoval ten tvoj prechod na to vegánstvo, stretávaš sa s ľuďmi, ktorí tiež posilujú, tak teraz čo na to hovoria? No teraz keď ma vidia, tak nič. Nedovolia. Už skôr ja im hovorím, že čo by mali zmeniť a skôr sa ma pýtajú, že ako to ide, čo majú robiť a už si skôr pýtajú také rady, že ako oni môžu zlepšiť, ako sa môžu zlepšiť, už to nespochybňujem. Adam, povedz aj ty, čo si badal ty na tebe, či už pri behu alebo pri cvičení s vlastným telom, ty teda už 10 rokov posiluješ s vlastným telom, čo sa na tebe zmenilo, zlepšilo? Ja som tak hlavne aj po tej zdravotnej stránke zaznamenal, že som bol menej napríklad chorý od tej doby, ako som prešiel teda na vegánsku stravu. A čo sa týka cvičenia, tak za mňa som tam zaznamenal asi jeden z najlepších posunov v mojom živote, pretože ja som mal pocit, že už po 5-6 rokoch cvičenia s vlastnou váhou, že som narazil na taký ten strop a potreboval som niečo zmeniť. A už dlhšie som sa zahrával myšlienkou vegánstva, čiže som sa teda preto rozhodol, po týždni som to vzdal, pretože som šiel do obchodu a zistil som, že stravu, ktorú som jedal dovtedy, nemôžem nahradiť vegánskymi produktami, pretože neobsahovali toľko bielkovín, čiže som musel prekopať úplne celý svoj jedálniček. A za mňa som dával, vtedy som ešte aj súťažil lepšie výkony o mnoho, ako poslal som svoje hranice, napríklad predtým som dokázal urobiť 3 kliky v stojke, potom som urobil 10 klikov v stojke. Dokázal som navýšiť, čo sa týka aj samotného behu, že bol som čas, tempo, čiže za mňa to bolo jeden z tých najväčších posunov, hlavne kvôli tomu, že vegánska strava je nižšie kalorická, čiže som vedel, že ako si to nadstaviť už časom. Čiže ty si tam videl aj v tej vytrvalosti, aj v tej silovej zložke ten posun? Za mňa skôr v tej silovej zložke. Neviem, či to bolo hlavne tým, že som sa sústredil viac na tú stravu, ale bolo to niečo, čo keď si teraz pozerám spätne fotky, tak si poviem, že to bolo asi to najlepšie obdobie, čo som sa ešte tak fakt zameriaval na súťaženie. Chodíš pravidelne aj na krvné testy? Chodím na krvné testy a nehovorím dokonca doktorovi, že som vegán a všetko je v poriadku. A čo vy dvaja chodíte na krvné testy? No ja chodím pravidelne v rámci prehliadok a vždy si dávam aj nejaké také špeciálne parametre, markery vyhodnocovať. A moja lekárka to vie, samozrejme, že na mňa pozerá trošku s nedôverou a skúma ma pohľadom vždy, keď tam prídem, či nie som vlečší, chudší a viac chorý. Ale nie som, vždy nepoteším. Ja už sa vždy iba spýtam, že a čo vy, kedy? No tak v podstate všetky tie krvné markery mám nielenže v poriadku, ale ja hovorím, že je malé dieťa. Takže je to jeden z tých zaujímavých parametrov, ktorý sa nedá tak oklamať. A môžete vyzerať dobre, ja neviem, mať presúťažnú formu, ale vaše telo môže byť rozházané, on to nikto nevidí. Ale potom, keď sa robia tie všeobecné krvné testy, dajme tomu v rámci obyčajnej preventívky, tak tam tie najdôležitejšie markery sa ukážu. A či už sú to ukazovatele pečeňových testov, alebo v podstate zloženie krvi, alebo akékoľvek zápalové markery, tak človeka to vždy poteší, že rok čo rok to je buď rovnaké, ale dokonca niekedy lepšie. Keď sa na tú stravu ako keby zameriam ešte racionálnejšie ako predtým. Andrej?
Áno, chodím pravidelne na prehliadky, takisto chodím darovať krv a dokonca chodím aj na také, že InBody, váženia. Ono to nie je moc presné, ale tiež tam vychádzajú nejaké čísla a tiež ma to vždy poteší, že metabolický vek mi vychádza na 15 rokov a vždycky mám 105 bodov zo 100, čo sa čudujem, že sa to vôbec dá, ale chodím. Budeme teda vychádzať z toho, že sa stravujete prevažne teda zdravo, lebo aj rastlinná strava môže byť junk food, môže to byť teda spracovaná strava, ale zaujíma ma, či popri tej zdravej rastlinnej strave, kľudne sa môžete aj k tomu samozrejme vyjadriť, suplementujete aj nejaké vitamíny. Veľké obavy sú najmä o vitamín B12, vápnik, železo, tak ako to máte? Tak ja napríklad na pravidelnej báze si dávam pozor iba na B12, keďže ju nepríjmam z iných zdrojov, alebo teda nie tak pravidelne, lebo B12 sa častokrát pridáva aj do rôznych výrobkov, ktorými je už obohatená, tak si človek zabezpečí z toho nejaké minimálne množstva. Ale keďže viem, ako pôsobí na telo, tak je asi fajn suplementovať ho tak nejak pravidelne, takže to je v podstate jediný môj výživový doplnok, ktorý užívam tak nejak pravidelne, povedzme, že 2-krát v týždni, mám asi 1200 mikrogramov, ale ostatné výživové doplnky môžu tak vitamín D v zimnom období, ale to nesúvisí absolútne nejako s veganstvom, to by mal proste robiť každý, komu trošku záleží na tom stave organizmu. A sem tam, keď viem, že ide nejaká, ja neviem, jedna výroza alebo niečo, tak ja mám 3 deti, takže to sa u nás podáva z jedného na druhého, tak tam akurát zvýši nejaký vitamín C. A občas tak nejak jemne suplementujem omega-3 a 6, ktoré sa ale snažím mať aj v strave. Dosť často si v podstate chrúmkam nejaké jasové záležitosti a tam toho nájdem dosť, ale v podstate nie je to nikdy na škodu. Akože človek tým nepokazí nič, keď má dobrý zdroj, kvalitnú výrobu a fakt v najvyššej biokvalite, nemusíte toho zjesť na tony, aj keď je to drahé, tak dávate si to raz za čas a v podstate zabezpečíte si tým minimálne to, že viete, že nejakú takú ideálnu hladinku tam stále udržiavate. Čiže ten vitamín B12 je najdôležitejší. Suplementujete okrem toho aj vy niečo iné? Ja ešte by som odporúčal používať napríklad iodizovanú soľ, bo to býva často problém v našich končinách. Málo jódu. V obchodoch? Áno. Takže himalajskú soľ vyhodiť a iodizovanú soľ. A potom ešte treba dať pozor, aby sme mali dostatok vitamínu a takisto ešte niektorí ľudia aj v severských krajinách majú nedostatok selenia, ale to odporúčam napríklad brazílske oriešky alebo paraoriešky, stačí 4 oriešky za mesiac a máme dostatok. Adam, chceš niečo dodať? Ja si tak ako povedal Martin, tak B12 a v zimných mesiacoch vitamín D. Ten rýchlostný aj silový výkon sa zlepšuje aj vďaka keratínu a beta-alanínu v tele, tak obidva tieto vitamíny sú v rastlinnej strave tiež zastúpené menej, tak či používate popri rastlinnej strave aj nejaké doplnky výživy typu keratín alebo nejaké aminokyseliny? Môžete, neviem, kto ak používa? Ja nie. Ja používam pravidelne kreatín, ako nové výskumy dokazujú, že je veľmi bezpečný, má efekt, vyrába sa aj z rastlinných zdrojov alebo synteticky, takže není to vyrobené zo zvierat. Pomáha dosť aj na mozog a napríklad starší ľudia nad 55 rokov, 60 rokov by ho mali užívať, lebo oni strašne rýchlo strácajú svaly a tento kreatín ich chráni, aby nestrácali tak rýchlo svaly. Takže toto užívam pravidelne. Ale je to opäť ako keby len výhoda pre ľudí, čo cvičia, bežný človek, ktorý povedzme cvičí príležitostne, tak... Nie, ako aj vegáni, aj nevegáni by ho mali užívať, je to dobré, lebo z toho mesa takto by sme museli zjesť strašne veľa mesa, aby sme mali benefit toho kreatínu a to sa neoplatí, lebo tam je strašne veľa iných zlých vecí. Ale vieme ho nájsť aj v rastlinnej zložke bežne? Nevieme. Naše telo si ho vytvára samo z iných vecí
a vieme ho iba takto synteticky príjmať. Adam, ty suplementuješ ešte nejaké ďalšie veci, typu kreatín? Jediné, čo tiež takto suplementujem, tak je kreatín, lebo je to tiež jedna z vecí, ktorá je momentálne najviac študovaná a tiež si myslím, že tie pozitívne účinky, či už pre vegánov alebo nevegánov, sú dostačujúce na to, aby to človek bral. Hovorili sme tu už veľa o tom, že dokážeme žiť zdravo bez živočíšnej stravy. Ako si vysvetľujete tie názory odborníkov, ktorí stále zastávajú tie teórie, alebo nepovažujú rastlinnú stravu, ako povedzme my traja, stále za tú najlepšiu? Aj teraz len pred pár dňami musela napríklad Slovenská vegánska spoločnosť reagovať na článok, kde pediatrička sa vyjadrila smerom k deťom, že červené mäso je najlepší zdroj železa a bolo to poňaté, ako keby žiadny iný zdroj lepší železa sme nemali pre tie deti. Ako vnímate to, že stále je tu časť odborníkov, ktorí tej rastlinnej strave neveria? Tak za tým jednoznačne stoja dve veci, to je ego a peniaze. A takisto som to robil aj ja, keď som o vegánskej strave nič nevedel a keby som niekto spýtal do nejakého časopisu dať nejaký názor na vegánske stravovanie, tak by som ho proste odsúdil, pretože som o tom veľa nevedel, nemal som to naštudované, nebola to moja cesta, nebolo to niečo, čomu som sa venoval a nechcel som ja odkryť nejaké svoje slabosti. A hlavne som nevedel o nikomu, koho by to fungovalo, takže by som v podstate možno reagoval takisto ako tí ľudia dnes. Názory niektorých ľudí sa nedajú zmeniť a ani by sme sa to nemali pokúšať zvonka, ono by k tomu malo dojsť nejak tak prirodzene, ako to bolo u nás. Do mňa to tiež nikto neustil a nejak si ma to našlo. Jediné, čo je na tom dobre, že teda hodiny tikajú a tých zvierat zomiera stále veľa a bolo by fajn to trošku urýchliť, ale neviem, či úplne máme v silách spraviť to tak, že niekoho presvedčíme. Skôr treba ísť dobrým príkladom a čo najviac rozsievať do toho sveta to, že sa to dá a že to funguje a že je to dokonca aj lepšia cesta. No a tá druhá vec, tie peniaze, no tak to stále hýbe svetom a pokiaľ niekomu dáte dostatok peniazy za to, že bude vám niečo odporúčať, tak to bude robiť. Pozrieme sa na, neviem, je tu niekto lekár, aby som niekoho neurazil. Tak lekári majú hlavne veľa peňazí za to, že vám predpíšu lieky, ne za to, že sa tam objavíte na preventívnej prehľadke za rok. Takisto to funguje aj pri pediatroch, aj pri ostatných ľuďoch. Vždy budú motivovaní tým, koľko toho predpíšu a bohužiaľ ja mám ten názor a nikto mi asi nezmení, že takíto naši dnešní novodobí lekári, pokiaľ nie sú chirurgovia, ktorí riešia tie najzávažnejšie akutné stavy, tak nemajú až tak veľa vedomostí o tom, ako udržiavať telo zdravé. Vedia, ako ho udržiavať na liekoch, ale ktorý lekár vám poradí, čo robiť naozaj, aby ste sa vyhli liekom a fungovali zdravo. On sa ostavil od peniazy. A čest výnimkám, určite takí sú, ktorí tú profesiu robia aj z presvedčenia, že chcú ozdraviť ľudí, ale aj tak ich to neskôr dobehne, pretože z niečoho musia žiť a živiť rodinu, takže nejaký tam liek určite musia predpísať. Ja sa snažím baviť sa s ľuďmi, ktorí majú naštudovanú biológiu, medicínu, ale neriešia vzniknuté stavy lieky. Lebo mali by sme vedieť všetci, že ten liek je v podstate len niečo, čo vypína nejakú kontrolku v našom tele a keď sa tá kontrolka vypne, ten problém sa neodstráni, tak to o pár rokov vystúpi ako veľa závažnejší problém. Takže, ako som povedal, ego a peniaze. Ako to vnímate vy? No, Martin to veľmi dobre zhrnul a povedal. Mám rovnaký názor. Títo doktori naši na Slovensku by som povedal, že sú dosť takí neuvedomení a nemajú toľko vedomostí o tomto. Není to hlavne ich chyba, lebo je tak nastavený celý systém školstva a oni na medicíne sa vôbec neučia, že cukrovka, vysoký cholesterol sa dá primárne liečiť zmenou životného štýlu a stravou a že je to ešte efektívnejšie, bezpečnejšie ako lieky. Oni to proste neučia. A tak doktor, keď sa sám nevzdeláva v tejto oblasti, tak bohužiaľ má takéto zaostalé názory a tu u nás na Slovensku je to dosť zaostalé. Adam, chceš ešte niečo dodať k tomu? Ja mám asi taký istý názor ako toto kolegovia, čiže v podstate to isté. Skúsam ešte povedať,
že ako veľmi je vlastne dôležité, povedzme, keď začíname s vegánstvom, sledovať si všetky tie mikronutrienty, ktoré máme v strave, aby sme, keď s tým začíname, nevhúpli do toho hneď, že si kúpime, neviem, že vymeníme len šunku za vegánsku šunku, sír za vegánsky sír, ale aby sme mali naštudované práve to zloženie potravín, ako veľmi je to dôležité. Je to dôležité veľmi, pretože práve ja som pocítil tú nevedomosť toho, že keď som prechádzal teda z vegetariánstva na vegánstvo, tak som myslel, že môžem sa stravovať tak ako predtým, že vymením klasický sír za vegánsky sír a že to bude v podstate to isté. Tam je problém s reprákom, že to väzby. Aha. Už by to mohlo ísť? Čiže myslel som si, že stačí mi vymeniť teda vegánsky sír za, teda klasický sír za vegánsky sír, ale keď som to otočil na druhú stranu, zistil som, že bielkoviny tam nie sú žiadne, tak som sa toho veľmi zlakol, ako mi vtedy ľudia hovorili, že nebudeme bielkoviny. Ale je to dôležité hlavne kvôli tomu, aby človek mal dostatočný bielkovín, sacharidov, tukov a strava musí byť dostačujúca pestrá na to, aby človek z nej získal všetko, čo potrebuje. Čo by ste možno vy poradili niekomu, kto začína s tou vegánskou stravou, aby sa mu nestalo to, že začne pociťovať únavu, že mu začnú chýbať nejaké živiny, čo by ho mohlo automaticky odradiť, pretože takýchto vegánov nepotrebujeme, lebo tak robia práve to zlé meno vegánov. A ja mám podľa mňa úplne najzákladnejšiu radu úplne každému človeku. Človeku nemusí byť ani športujúci vegán, nemusí byť ani veľmi aktívny. Každý človek by mal ovládať to, čo by mala pozostávať jeho strava. A najrýchlejšia cesta k tomu je otvoriť si jednu jednoduchú aplikáciu, volá sa Chronometer, píše sa s C-čkom. A táto aplikácia, keď sa do nej nahádzajú, dokonca už sa dá dnes aj na základe čiarových kódov tam nahodiť produkt, tak vám ukáže, čo ste prijali, čo by ste ešte mali prijať, čo vám chýba. Je to vyhodnotené jednoduchými grafmi, zobrazuje vám to všetky makroživiny, mikroživiny. A v podstate ja som si predtým myslel, že aký som veľký odborník na výživu, keď som robil trénera a zostavoval jedálničky druhým ľuďom. Mám prv makový, nič som o tom nevedel. Naozaj, ja som vedel napočítať nejaké bielkoviny, nejakú celkovú energetickú hodnotu jedla a energetický výdaj počas celého dňa, ale netušil som o tom, že aké sú dôležité mikroživiny, vitamíny, vláknina a všetko to, čo naozaj potrebujeme. Potom ešte taká malá poznámka k ľuďom, ktorí si napríklad myslia, že ja neviem, nejakou šunkou v bagete si zabezpečia dostatočné množstvo bielkovín. Bavíme sa o plátkoch, ktoré majú niekoľko gramov, je to naozaj nič. Tam človek musí siahnuť po úplne iných zdrojoch, úplne iných množstvách, úplne inej celistej strave, aby mal v podstate tých živín dostatok. Takže vrátim sa k tomu Chronometer, vie si to každý stiahnuť, nainštalovať, nahádzovať tam veci buď cez počítač alebo cez telefón. Nerobím tomu reklamu vôbec, ale ja som to používal a mňa to osvietilo. Andrej, keď si predstavíme ľudí, povedzme tvojich klientov, ktorí chcú začať s rastlinnou stravou, tak možno pre niekoho to môže byť odradzujúce si začať všetko študovať, čítať si obaly, prípadne používať aplikáciu. Čo by si ty odporúčal? Mám tiež ešte takú jednu aplikáciu, volá sa napríklad Daily Dozen a tam ti ukáže iba nejakých 7 druhov potravín, ktoré by si mal každý deň zjesť. Ale sú to také všeobecné druhy, že máš si jesť 2 porcie strukovín, máš si jesť 3 porcie celozrnných obilnín, máš si jesť 3 porcie ovocia, 2 porcie zeleniny, 1 porciu listovej zeleniny a 1 porciu semiačov napríklad. A toto keď budeš každý deň dodržiavať, tak v podstate mal by si mať všetko, čo tvoje telo potrebuje. Ešte by som chcel povedať, že strašne všetci riešia tieto bielkoviny a každý sa bojí, že ich nebude mať dostatok, ale keď si pozrieme štatistiku aj bežných ľudí, čo ani vôbec nerozmýšľajú o strave,
tak väčšina ľudí ich má až nadbytok. Takže neviem, či niekto poznáte chorobu Kwashiorkor, kto to mal napríklad? No vlastne to choroba nedostatku bielkovín a nikto ju vás nepočul, možno niekde v Afrike, kde fakt majú problém s jedným potravín, tak tam síťa, ale tu nám by skôr ľudia mali riešiť, že majú nadbytok toho proteínu a nie nedostatok. My sa k tým bielkovinám ešte dostaneme, to je samostatná kategória. Každopádne mám ešte takú otázku, že vlastne keď lekári odporúčajú, ak už konzumujeme rastlinné, alebo takto sa opýtam, ak konzumujeme rastlinné zdroje železa, napríklad strukoviny, semená, orechy, tak lekári odporúčajú, že by sme ich nemali kvôli vstrebávaniu zapíjať napríklad čajom alebo kávou. Potom sú rôzne také odporúčania, že aby sa nám lepšie vstrebávalo to železo, tak by sme mohli si dať nejaký citrus k tomu, aby nám ten vitamín C to lepšie vstrebal. Tak zaujíma ma, že či sa riadite nejakými takýmito podobnými typmi a ak máte také, tak ich povedzte. Neviem kto. No tie, ktoré si povedala, počul som o nich, rozhodne teda káva nie je niečo, čo by nám malo zlepšiť trávenie, ale väčšinou nám ho zrýchli a nevždy to chceme. Je pomerne kyslá a dosť zaťažuje žalúdok. Máme ju radi, vonia nám, páči sa nám jej efekt kofeínu, preto ju pijeme. Čaj majú v podstate podobný efekt a dokážu z tej stravy práve to železo trochu ochudobniť. Určite je fajn zamerať sa na tieto triky, trošku si ich viacej dohľadať. Ja momentálne žiadne ako veľmi nenasledujem, pretože som sa trošku odklonil od môjmu volakedajšiemu cieľu, že vyzerať čo najlepšie, lebo mi došli do života ako keby iné priority a tie sa snažím trochu viac riešiť ako dokonalú stravu, ale rozhodne je fajn počúvať tieto triky, ale z takých hodnoverných zdrojov. Napríklad, keď tu páni spomínali, David Ozen, je to od pána doktora Gregera, ktorý je veľmi neznámym odborníkom celosvetovým na výživu a sa snaží teda hlásať všetky benefity rastlinného stravovania, tak on napríklad vydáva tiež pravidelne nejaké také triky, stačí ho sledovať na Instagrame alebo jeho webovú stránku, tuším je to nutrition.org a Nutrition Facts. Ale v každom prípade má Instagram a napríklad takýchto ľudí, ktorí sú študovaní, ktorí majú za sebou obrovské pozadie overenej teórie, sa oplatí sledovať už len vďaka tomu, že tu máme z prvej ruky, že to nie je cez piatého influencera, že to je proste nejaká overená informácia. A sú potom aj ďalšie profily, ktoré sa oplatí sledovať a to sú napríklad myslím, že Svetová zdravotnícka organizácia má tiež svoje nejaké profily, potom organizácie, ktoré sa snažia ako keby eliminovať živočíšnu výrobu na vôbec trhu, tak tie všetky ponúkajú takéto zaujímavé veci. Ja si myslím, že 5 minút na Instagram alebo Google vám vyhodí asi 20 výsledkov, takže určite áno, ale z overených zdrojov. Chcete ešte niečo doplniť k tomu? Ja chcem povedať, že ako si hovorila, tým železom je to pravda, aj taká, aj ten zelený čaj, mal by sa hodinu pred jedlom alebo po jedle, ale určite by som, že nevynechával zelený čaj, máme radi, lebo má strašné pozitívne účinky aj benefity, takže nie, že ho vynechať úplne, ale ho nedať s jedlom. A presne tak, vitamín C veľmi dobre pomáha strebávaniu železa. Potom ešte také ďalšie typy nejaké, napríklad vitamín D, keď sa užíva v zime, aj niekedy aj v lete niektorí užívajú, tak vždycky s najväčším jedlom dňa, aby sa najlepšie strebal, takže s obedom alebo večerou a vždycky s tým jedlom spolu zjesť. Potom ďalšie takéto nejaké komba, alebo čo zvyšuje silu, keď sú v kombinácii tie potraviny, tak napríklad kurkuma s čiernym korením. To čierne korenie strašne pomáha tomu kurkumínu vlastne bojovať v tele proti rakovine a proti zápalom a zvyšuje ten účinok. Potom napríklad ma ešte napadá také avokádo s
paradajkou, je tiež také synergické kombo, zvyšuje účinky a to je všetko. Zázvor a citrónová šťava tiež v kombinácii s kurkumou je taký dobrý šot na nielen na nabudenie a zvyšovanie energie, ale hlavne na odstráňovanie tých voľných radikálov z tela. Ale takýchto trikov je, myslím, že dosť veľa sú niekde aj zaznamenané v nejakých zoznamoch, takže my povieme to, čo nás napadne, ale určite sú lepšie zdroje. Adam, ty aplikuješ niečo, alebo máš niečo zaužívané svoje, čomu dôveruješ, v podstate, že ti pomáha, povedzme, že ti robí dobre? Asi zatiaľ z týchto vecí, možno sa inšpirujem niečím, ale zatiaľ niečo také. Poďme to tak k tým bielkovinám. Andrej, začala by som asi od teba. Základná otázka, či sú tie rastlinné bielkoviny rovnako plnohodnotné ako tie živočíšne a možno aj skús vysvetliť, prečo sa musia medzi sebou kombinovať. No, takže áno, každá rastlinná bielkovina obsahuje všetky aminokyseliny, len určitá potravina niekedy jedna aminokyselina chýba. A aby, nie že chýba, ale je tam menej. A aby prebehla proteínová syntéza, tak potrebujeme dostatok tejto aminokyseliny. Takže keď príjmeme, čo ja viem, 40 gramov bielkovín z fazule, tak nám chýba jedna aminokyselina, a čiže strebáme iba 35 gramov napríklad. Ale to je taká iba teoretická časť a v praxi to vôbec takto nefunguje, lebo nikdy nejeme iba jednu potravinu. Keď už k tej fazuli pridáme quinoa alebo takto, tak už sa ten amino profil vyrovná a už strebeme všetko. Takže teoreticky to je pravda, ale prakticky to nikdy v reálnom svete nenastáva a je to úplne plnohodnotná bielkovina ako živočíšna. Takže je to mýtus, že by boli rastlinné bielkoviny o niečo menej hodnotné. Presne tak. Koľko vlastne kilogramov bielkovín, alebo koľko bielkovín a kilogramov hmotnosti by sme vlastne mali konzumovať v prípade, ak sme človek, ktorý nešportuje, ktorý športuje príležitostne a ktorý sa venuje športu profesionálne? No, odporúčaná dávka podľa nejakých guidelines je 0,8 gramu na kilo hmotnosti. K tejto hodnote sa vlastne vedci dostali tak, že zobrali priemer, čo človek potrebuje, čiže nejakých, spriemerovali to, čiže 0,4 gramu to vychádzalo a potom dali krát 2. Čiže 0,8 gramu by malo stačiť tak 99% ľuďom. Sú nejakí, jasné, že extra športovci, ktorí potrebujú trošku vyšší príjem, alebo keď sú nejakí ľudia, čo má nejaké zranenie alebo haváriu, tak vtedy sa dáva vyšší príjem bielkovín, aby sa tie tkaniny automovali rýchlejšie. Takže od 0,8 maximálne po 1,2 všetko už by som povedal, že je zbytočne veľa. Adam, neviem, či si sleduješ svoj príjem bielkovín, ale ako máš ty nastavené tieto množstva denné? Ja si sledujem bielkoviny, využívam k tomu aj rôzne aplikácie. A ja tým, že cvičím, tým, že dosť často behávam, tak sa snažím mať vlastne 1 až pol gramu až 2 gramy bielkovín na to, koľko vážim, čiže okolo nejakých 160, 170, 150 gramov bielkovín. Nemáš problém počas dňa prijať takéto množstvo bielkovín z bežnej stravy? Nie, ja tak jednoducho si poviem, že keď je strava dostatočne pestrá a sú tam rôzne druhy alebo rôzne tovary, ktoré vám vedia dať bielkovín, či sú to strukoviny alebo tempeh, tofu, tak sa dá získať úplne polovičku toľko bielkovín za deň. Martin, ako to máš? Ty sleduješ si bielkoviny a koľko máš počas dňa? Ja som si to sledoval v začiatku, pretože som si to chcel nejak tak správne vyhodnotiť a nastaviť sa na to. Potom som samozrejme od toho upúšťal, keďže to nebolo potrebné sledovať stále, ten môj jedálniček sa veľmi nemenil, respektíve bol veľmi pestrý, ale tak v rámci nejakého týždňa bol super rovnaký. Ja som sa potom začal správovať tak viac divoko, že som to až tak veľmi neriešil a zistil som, že moje telo oveľa výraznejšie reaguje na tréning ako na jedlo. Čiže keď som potreboval spraviť s telom nejakú zmenu, tak oveľa väčšiu som ju spravil. Paradoxne sa to hovorí, lebo veľa keď sa povie, že ja neviem, pekné brucho sa robí v kuchyni a tak. Mne ako keby telo najviac reaguje na druh tréningu. Keď ho mám silovejší, tak proste ten sval, je to nám vidieť, rastie a varuje sa.
keď mám tie tréningy viac zamerané na nejakú vytrvalosť a viac plávam, behám, bicyklujem alebo čokoľvek, tak proste si to štíhlim a došlakujem. Tá strava u mňa až tak veľkú rolu nehrala, ale musím povedať, že pravdepodobne ju mám lepšie nastavenú ako 95% ľudí bežne. Takže aby to zase nezavádzalo, že zase nejem doma šišky, lekvárové a takéto veci s hranolkami, ale ten môj hlavníček zohľadňuje zhruba to, čo som sa tam naučil, ale nesledujem si to až tak detálne ako predtým. No a ešte som chcel povedať, že chalani dobre hovorili o tých kombináciách, o tých bielkovinách. Pamätám si ľudí, ktorí boli, ja som ich vtedy ešte nevnímal tak ako dnes, ale v podstate oni boli takí zakladatelia takejto teórie, ktorú razíme dnes, a bolo to pred 20-30 rokmi. Športovali a v podstate stravovali sa tak, ako im vtedy doba umožňovala. Čiže neboli možné absolútne žiadne náhrady, žiadne výrobky, žiadne polotovary, ktoré dnes si môžeme kúpiť ako z vegánsku prasaciu hlavu. To som prehnal, hej, ale ako tam sme sa dostali. No vtedy bol maximálne tofu od a to som chcel povedať, že ani tofu nebolo a vtedy sa jednoducho hovorilo, že rice and beans, this is all you can take out all you need. A jednoducho tak to proste bolo. Boli to strukoviny, boli to obilniny, kombinovali sa v rôznych pomeroch, ale proste podľa chuti. Varil sa jeden veľký tanier, kde bolo všetko a toto keď človek jedol a osviežoval to nejakým ovocným zeleninou, tak naozaj mal v tej strave toho dosť. Ale jednoducho pre bežného človeka by to absolútne dostačovalo. Stačilo sa trošku vyznať v tých základných potravinách, vedieť si niečo základného uvariť z prvotných surovín a myslím, že to je všetko, čo potrebujeme. Andrej, podľa mňa si veľa ľudí prekvapilo tou informáciou, že stačí 1,2 gramu na kilogram hmotnosti, lebo je tak aj v spoločnosti zaužívané, aspoň ja som to tak zachytila, že 1,8 až 2 gramu, čiže to je až príliš veľa. Ako to máš ty denne? To je príliš veľa a ja to vidím aj na väčšine mojich klientov, čo chcú aj chudnúť, tak strašne sa zameriavajú na proteín a majú ho až strašne veľa a potom nejde chudnúť, aj keď jedia, že aj nízkotučné, málo tuku, málo sacharidov a aj tak nejde schudnúť. Lebo v podstate s proteínom to funguje trošku inak ako s tými dvoma nutrientami. No pretože všade sa napríklad hovorí, že proteín nás najviac zasíti a práve pri chudnutí by to mohlo pomôcť, nie? Áno, to je pravda, proteín zasycuje, ale aj laktina. Ale je taký problém, že my si ako naše telo nevie ten proteín, keď dáme na nábytok, nevie ho nejako uchovať, alebo uložiť, alebo využiť. Nemáme úložiska proteínu v tele, tak telo sa potom začne k tomu chovať, ako keby to bol sacharid alebo tuk. Keď máme dostatok proteínu, ale dáme dvakrát viac, ako by sme mali, tak telo si to aj tak uloží do tukov alebo vo forme glykogénu do svalov. Ale tam najprv uprednostňuje sacharidy. A to sú väčšinou plné glykogenové zásoby v pečení a svalov sú plné zo sacharidov. Dáme ešte k tomu proteín, tak telo si to rozloží na aminokyseliny a aj tak to potom uloží iba do tukov. Takže treba dávať pozor, aby tiež ho nebolo nadmerne veľa. Možno len pre zaujímavosť, ak chcete, môžete to povedať, keď nie. Aký je váš denný kalorický príjem ako športovcov? No, ja keď mám ťažké silové tréningy, tak ja mám 3500 až 4000 kalórií. Ja mám tak do 5000 kalórií. Ja som tak podľa toho, aký mám deň, ale 2,5 až 4200 bol taký strop, ja som nepotreboval, ale tak napríklad mám menšiu hmotnosť ako Aďo a tam je zase nižší, takže tam sa to nejako vyrovnáva. A ja sa ešte spýtam, že odkiaľ si mal tú informáciu, že skoro 2 gramy bielkoviny na kilogram, je to strašne veľa. Ja som to čítala ešte kedysi dávnejšie, ale to som ani nebola v tejto vegánskej komunite a mám to tak zapamätané v podstate doteraz, že sa to tak prezentuje, ale možno, že... Ja som to ozaj fakt znížil úplne postačujúce množstvo tých 0,8, tam to začína. Aj keby to bolo menej a človek naozaj športuje, nezbadá na sebe nejaký efekt, že by sa zmenšil alebo že by schudol. Tých 0,8 je naozaj celkom fajn, v podstate pri povedzme 100 kg človeku je to 80 gramov, čo nie je až také ľahké možno získať
keď sa človek nestravuje trochu rozumne. Že naozaj, keď si naplní tie raňajky, obed, večeru nejakými rýchlymi malými jedlami, tak tam to nebude, tých 80 gramov. Čiže treba nad tým trošku premýšľať, treba si vyberať a dostavovať si to tak, aby to zohľadňovalo ten môj príjem výdaj, ale myslím si, že zase vôbec to nie je také ťažké, keď sa do toho človek dostane. Ďalšia vec, Andrej, možno otázka na teba. Pri tých rastlinných bielkovinách sa uvádza aj to, že majú nižšiu využiteľnosť. Tak otázka je, že to znamená, že naše telo si ich toľko keby neuloží. Otázka je, že či by nemali teda vegáni pridať povedzme o 10% viac proteínov ako ľudia, ktorí jedia živočíšne zložky práve kvôli tomu, že tie bielkoviny sa im horšie vstrebávajú. Nie je to vôbec pravda, lebo práve teraz, čo spomínaš, alebo na čo sa odkazuješ, tak vyplýva z jednej štúdie z 1980 rokov asi. Neviem, prečo všetci spomínajú stále toto, ale je to proste iba nejaké vedecké číslo, čo vedci dali k daným jedlám, ale vôbec to neurčuje, ako to naše telo vie využiť. Oni robili tento pokus, túto štúdiu na prasiatkách, dokonca ani nie na ľuďoch. Dávali im vždycky jednu potravinu a potom ich rozrezali im čreva a pozerali sa, ako sa to rozložilo, tá bielkovina. A dávali im za prvé aj surové veci, to je jasné, že je to horšie strebateľné a vždycky im bolo to bez vody, nebolo to uvarené a vždycky iba jednu potravinu. Keď chceš mať využiteľnosť napríklad rovnakú ako pri živočíšnych, keď už pridáš, skombinuješ dve potraviny a pridáš k tomu zeleninu, sú tam nejaké ďalšie enzymy, tak už je tá využiteľnosť úplne takmer rovnaká tým číslám, čo sa uvádza pri živočíšnych. Ale sú to len čísla, vôbec to nič neodráža praktické do života. Je to iba nejaký vedecký fakt. Tak sme radi, že si tento mýtus vyvrátil. Adam, z čoho vlastne čerpáš tie bielkoviny? Aké používaš jedlá, aby si mal dostatok proteínov? Ja najviac čerpám bielkoviny asi z tempehu, zo soje, z rôznych stúkovín, quinoa, poprípade to podám nejakými orieškami, semiačka, čiže keď toto všetko nakombinujem, tak mi z toho vyjde, že vlastne neprichádzam o nic z toho, čo by som mal pri živočíšnej strave do seba dávať. Ješ napríklad tofu, alebo seitan, alebo tempeh každý deň a podotázka, či to nie je zdravé. Ja si to rozdielujem tak, že už si v podstate dopredu pripravujem jedálniček na celý týždeň, aby som v tom dni nemal tú surovinu viackrát opakovanú sa, ale nemyslím si, že by to bolo nezdravé, pretože čisto rastlinná strava je veľmi ľahká, je menej kalorická, ja dokážem sa hodinu pred tréningom najesť a dokážem podať maximálny výkon, keď idem trénovať, čiže to by som nevidel problém. Martin, čo jedávaš ty, aby som mal dostatok bielkovín? Ja ešte som bol chvíľku ticho, ale skočím do toho, nie že to nie je nezdravé, ale je to veľmi zdravé. A treba si ten mýtus vyvrácať, že tofu, akékoľvek sojové výrobky na nás negatívne vplyvajú, nemajú absolútne čím. Je to v podstate častokrát aj tofu, aj tempeh, jednozložkový polotovar alebo výrobok, ktorý sa vytvára ešte dokonca veľmi pozitívnym procesom ako fermentácia, ktorý v podstate ešte zvýšuje hodnotu toho jedla. Napríklad takto sa robí tempeh a samotný tofu je rovnako iba povarená soja, ktorá je uložená a stlačená. Sojové výrobky nám sa v nich voľakedy hovorilo, že obsahujú estrogen alebo zvyšujú v tele estrogen a robia nám nejaké mužské budiky alebo čo, to sú také bláboly. U nikoho to nikdy neprejavilo, nikdy sa to neukázalo a vlastne tam si pobil termín estrogen a fytoestrogen. Fytoestrogen je v podstate v každej rastline, je aktívny iba v rastlinách, človeku sa nejako neprejavuje, nezvyšuje vôbec účinok ani koncentráciu našich hormónov v tele. A všetky rastlinné jedlá sú v podstate pre nás vyslovene stvorené. My sme tvory, ktoré v podstate by mali jesť to, čo na základe nášho farebného videnia rozlišíme ako zrelé, čiže preto máme farebné videnie, aby sme vedeli, ktorý plod je zrelý a ktorý nie je zrelý.
vieme si ho otrhnúť rukami, vieme ho zjesť, veľa z potravy nemusíme vôbec váriť ani teplami upravovať. Áno, niečo mu to pomôže, áno, je to ľahšie stráviteľné, áno, niekedy je to aj chutnejšie, ale nie je to vyslovene nutné, dá sa byť aj na surových rastlinných potravinách. A myslím si, že ten jedálniček si treba dostávať podľa toho, aby bol hlavne pestrý, farebný, potom aj chutný a nič nám nechýba. Takže soja a jej demonizovanie, to je úplne zbytočná téma. Andrej, začneme témou chudnutia a vegánstvo. Vieme, že dnes sa hovorí o obezite ako takej novodobej epidémii ľudstva. Dá sa na rastlinnej strave a chudne sa na rastlinnej strave lepšie a rýchlejšie? Áno, úplne oveľa lepšie, rýchlejšie, ľahšie. A presne ako si povedala, vlastne hlavné príčiny úmrtia v dnešnom svete sú všetko choroby zo zlého životného štýlu a zo zlého jedenia. Na prvom mieste sú srdcocievne ochorenia, na druhom mieste je rakovina a na treťom mieste je infarkt a mŕtvica takéto. Takže toto všetko sa dá riešiť vlastne rastlinnou stravou, ktorá nás chráni proti týmto ochoreniam. Chutne sa nám lepšie na rastlinnej strave, vďaka tomu, že môžeme jesť väčšie množstva, lebo sú to väčšinou menej kalorické jedlá, potraviny. A niektoré potraviny dokonca urýchľujú metabolizmus, obsahujú nejaké látky, ktoré nám pomáhajú tráviť, pomáhajú mať menej chutné jedlo, zvyšujú nám niektoré hormóny, zlepšujú nám inzulínovú senzitivitu a vždy, keď jeme niečo takéto dobré, tak vždy vlastne sa oberám možnosť, ako keby jesť to zlé, alebo naopak, že keď si dám niečo zlé, tak si nedám to dobré. A čiže tým, že jeme veľa toho zdravého, tak jeme menej toho zlého. A práve tie zlé veci nám zhoršujú inzulínovú senzitivitu, cholesterol a z toho potom vzniká vlastne obezita. Potom aj máme horšiu reakciu na cukor, keď máme zanesené inzulínové tieto receptory. A napríklad taká listová zelenina, taká paprika, obsahujú v sebe také látky, ktoré veľmi pomáhajú chudnutiu, takisto niektoré koreniny, čo sa používajú, napríklad rastca, zelený čaj, také lahôdkové droždie, cesnak, zázvor, jablko, všetko nám pomáha, a čo je aj dokázané na štúdiách, že je to potvrdené, že keď to pridáme do jedálnička, bude sa nám lepšie chutnúť. Ak napríklad ale príjmem 2500 kalórií zo stravy živočíšnej a 2500 kalórií zo stravy rastlinnej, je možné, že na tej rastlinnej strave na základe tohto denného príjmu schudnem, napríklad preto, že vegáni majú rýchlejší metabolizmus? Je to aj o tom? Záleží, čo zješ. Hej? Ak zješ 500 kalórií z chránoviek, alebo z nejakých aj vegánskych, ale nejakých olejov alebo spracovaných potravín, tak moc neschudneš. Ale ak to zješ zo zdravých potravín, tak to bude obrovský rozdiel oproti živočíšnej strave. Čiže nie je to len o tých kalóriách? Vôbec nie. Nie je kalória ako kalória, treba to veľmi rozlišovať. Ja stále hovorím, že aj alkohol má kalórie, ale to neschudneš určite. A má ich teda dosť, aj keď tak nevyzerá. Adam, chceš tomu niečo dodať? Ja som teraz akurát nedávno čítal jednu anglickú štúdiu, ktorá vlastne potvrdzovala toto, že tým, že je vegánska strava obohatená o vysoký obsah živín, ktoré dodávajú telu rôzne vitamíny a týmto spôsobom vlastne až o 16 alebo medzi 16 a 23% zrýchluje metabolizmus rastlinná strava. Andrej tu spomenul nejaké tie základné choroby, ktoré sú v modernej spoločnosti prítomné. Stotožňuješ sa s tým, že vďaka rastlinnej strave vieme eliminovať všetky tieto aj nádorové ochorenia, cukrovku a tak ďalej. Aký máš na to pohľad? Jednoznačne sa s tým stotožňujem a čo môžem tak za seba povedať, že ľudujem, že som začal s vegánstvom skôr. Oľutoval si to niekedy, keď napríklad vidíš okolo seba ľudí, ktorí možno majú tendenciu ťa spochybňovať, alebo nebol takýto moment v tvojom živote?
Zo začiatku, keď som prechádzal z vegetariánstva na vegánstvo, tak som predtým mal veľmi napríklad sladkosti, ale tým, ako som sa do toho dostával, zistoval som tie hlavné dôvody, prečo sa nechcem robiť, tak som začal považovať všetko jedlo, ktoré nie je vegánske, ako by len nebolo jedlo. Keď ma niekto ponúkol niečím, že daj si pizzu, daj si ranochy, na burger, tam, ani som to nepustil ďalej, pretože som to nezablokoval vo svojej hlave, že to pre mňa nie je jedlo, čiže som s tým ako keby nerátal. Jedlo je to pre mňa až vtedy, keď viem, že to je rastlinné. Mali ste vy nejaké momenty vo vašom živote, kedy ste sa povedzme pribrzdili, zapochybovali, či ste na správnej ceste? Ono sa hovorí, že keď máš veľa kamarátov, stan sa veganom, si to preriedi pekne. U mňa to tak rozhodne bolo, pretože ja som tomu všetkému tak veľmi silno uveril, že som sa to snažil sa vlastne chrániť mojich blízkych od toho, aby nemali choroby, aby žili zdravšie, aby sa ten svet vyvíjal takým lepším smerom a ono to nebolo príjmané úplne tak, ako som chcel. Tak som neskôr túto aktivitu vypustil, ale musím povedať, že to trvalo pár rokov, kým som pochopil, že tento nátlakový systém nie je úplne správny. No a či som pochyboval? Ja si myslím, že som študoval tú strávu oveľa viac ako každý, kto sa so mnou bavil, ako sa so mnou snažil nejakým spôsobom argumentovať. Sem tam vystredol nejaký argument, čo ja neviem, práve prešiel sociálnymi sieťami a tak. Ja som ich väčšinou vedel spúknuť trošku inými názormi a inými faktami. Len otázka je, že či ten človek, ktorý sa s vami baví, sa chce niečo naučiť, alebo sa s vami baví preto, lebo chce prezentovať svoj názor a chce sa hádať. Tam nie je cesta, tam asi treba byť ticho a usmiať sa. A veľakrát mám takú skúsenosť, že ten človek, keď sa dostane do nejakých úzkých alebo sa dostane k nejakým informáciám a chce ich potvrdiť od niekoho, kto tým žije, tak aj tak za vami neskôr príde a spýta sa, že počúvaj, tak ak to je naozaj, tak teraz sa už bude počúvať. Čiže tie pochybnosti neboli už len kvôli tomu, že som sa tomu venoval aj po tej teoretickej stránke a že som si jednoducho vedel vyložiť tie fakty úplne jednoducho. Naozaj, mne fakt tá jedna appka, ktorú som spomínal, stačila na to, aby som si s niekým sadol a za 5 minút mu ukázal, že počúvaj, tak ty príjmaš toto, ja príjmam toto, pozri sa na výsledok. A tam je zbytočná akákoľvek ďalšia debata a akékoľvek ďalšie pochybnosti. V podstate treba sa naozaj zameriavať na to, čo chceme. Keby som sa začal špárať v tom, že či to funguje, či to nefunguje, tak v tej králičej nore možno nájdem niečo, čo sa mi nebude páčiť a budem to v sebe živiť a vlastne z tej cesty zídem. Ale keď sa chcem venovať tomu a verím tomu, že toto je to správne, tak jednoducho si vyhľadávam tie veci, ktoré sú tomu podobné a hľadám si ľudí, ktorí tým žijú a ktorí vlastne to isté hlásajú a je to na nich aj vidieť. To je dôležité. Andrej, teba aktuálne živí to, že trénuješ ľudí, s čím sa stretávaš u tvojich klientov, prechádzajú na vegánstvo, lebo ich inšpiruješ, alebo do toho prichádzajú sami, ako to máš s svojimi klientami? Áno, pýtajú sa ma často, že ako by mohli zlepšiť tieto stravovacie návyky a snažím sa ich tak inšpirovať nejakým takým môjim postojom, že hovorím im aj, čo ja jedávam, aké veci si ja pripravujem, čo si varím, tak sa potom veľa za mňou chodí a pýtajú si jedálničky a nejaké rady, lebo väčšina ľudí chce chudnúť, tak im s týmto pomáham a nesnažím sa ich nejako natvrdo presvedčiť, že aby boli vegáni alebo vegetariáni, lebo to takto väčšinou nefunguje, ale vždy sa im snažím nájsť nejaký recept, nejaké jedlo, ktoré im pomôže aj pri tom chudnutí a bude im aj chutiť, budú si ho vedieť navariť sami, vedieť pripraviť a vlastne pomôže im schudnúť a bude nejaké vegánske alebo menej obsahovať týchto živočíšnych bielkovín. Všimneš si na nich aj niečo, čo by ich odrádzalo alebo brzdilo od toho, aby prešli na vegánsku stravu? No, jedine chuťové poháriky. Je pravdou aj to, že tie chuťové poháriky sa menia v čase, keď teda sa stávame vegánmi? Áno, je to výrazné. Veľmi sa ti to zmenilo vlastne to. Vždycky, keď jeme nejakú potravinu napríklad prvýkrát, tak naše telo reaguje ostražito, dáva si pozor, máme do žalúdneho hľadiska, že či to nie je jedovaté, či to neobsahuje niečo, čo by sme nemali. Preto napríklad, keď dáme aj deťom nejaký pomaranč alebo pomarančový džús, tak
strašne bude kyslí a väčšinou to nezjedia. Ale keď sa im dáva častejšie, vlastne ten mozog sa naučí, že je to dobré, že je to zdravé, tak prestane vnímať tie zlé chute a začne vnímať v podstate tie dobré chute a začne im tak chutiť. A takto to isté funguje aj u dospelých ľudí a so zeleninou z ovocím. Keď to budeme konzumovať častejšie, tak nám to bude viac a viac chutiť. Adam, stretol si sa tým s nejakou potravinou, ktorú si mal rád a možno pri ktorej ti robilo problém sa jej vzdať, keď si sa stal vegánom a dnes si nevieš predstaviť, že by si ju opäť jedol, či sa to aj u teba nejak zmenilo? Stretol a u mňa to bolo teda hlavne o tom, že keď som bol 5 rokov vegetariánom, tak môj život je okolný, alebo môj príjem bielkovín sa skladal hlavne z produktov, ktoré boli z mliečného priemyslu, čiže rôzne síry, či už paranice, kamigery. A toto bol pre mňa obrovský problém, pretože bol to aj rýchly prísun bielkovín, ale potom, keď som si o tom tiež viac začal cestovať, a prešiel som na vegánsko, ja si neviem predstaviť, že som akýkoľvek druh si radal. Martin, ty si to mal ako? No, či som mal nejaké potraviny, ktoré... Ako sa ti, či si na sebe pozrieval, že sa ti zmenili, povedzme, tie kultúrne poháriky, alebo či ti bolo smutno za nejakým jedlom? Ja som sa naučil variť. Ja som bol vtedy, a je to tak, ja som bol vtedy absolútne odkazaný buď na partnerku, alebo reštauráciu, alebo cestoviny. A zrazu som zistil, že mi nemá kto navariť. Som musel naučiť variť ja, ale nie, že musel, ale tak proste som chcel konzumovať nejaké veci, tak som si musel naštudovať, ako sa pripravujú. A nebolo to nič zložité, musím povedať, že bola to skôr taká príjemná cesta ochutnávania, zisťovania. Ja teda stále nie som taký zaznávač takého kulinárskeho vymýšľania, že by som strávil v kuchyni strašne veľa času, práve naopak, potrebujem ho šetriť, takže ja som za také rýchlejšie jedlá, ale napriek tomu proste viem si pripraviť jedlo za 10-15 minút, plnohodnotné, aj keď ja neviem, mám iba nejaké základné suroviny v chladničke alebo v špajzi. No a určite sa mi zmenili chute, hlavne v začiatku, keď som začal konzumovať možno trošku viacej strukovinových jedál a najprv som ich nevedel upraviť. A sa tak hovorí, že keď napríklad niekto nevie, alebo niekto hovorí, že tofu je nechutné, tak nevie variť. Lebo aj kuracie mäso je nechutné, pokiaľ si ho nevieš urobiť sama dobre, takisto aj ryba. Čiže je to ochucovanie, je to správnej príprave, je to nejakej takej štítke, možno že nejakého vymýšľania alebo malého umenia. Ale všetko sa dá naučiť, žijeme v dobe, keď si fakt na jeden klik nájdeš všetko, čo len chceš. A tých receptov a tých dobrých rád je fakt na tisíce. A mne sa chute menili aj počas toho vegánstva a ja som vlastne zistil, že som najprv začal so strašne veľa nápodobeninami všelijakých živočíšnych výrobkov, ako boli vegánske síry, vegánske salmy, vegánske mäsa a takéto veci. A čím ďalej, tým som to menej potreboval, tým menej som to vyžadoval, tým viac som sa aj orientoval na tú výživovú hodnotu týchto jedál. Niektoré sú na tom stále celkom dobré a niektoré som chcel nahrať proste nejakou prvotnou surovinou. To sa mi podarilo a myslím si, že tie chuti sa stále menia. Záleží na tom, že kde sa nachádzam, aké ročné obdobie. Teraz v lete strašne veľa ovocia zjem, predtým to tak nebolo. Tak som si strašne dával pozor, určite mi aj Andrej dá za pravdu, že sa všetci báli sacharidov a nejedli sme ovocie. Nemám problém zjesť 10 banánov v jednom smoothie. A nikdy mi to nič nespravilo, nikdy som nepribral, nikdy som s tým nemal nejaký problém zažívať si. Jednoducho mi toho ovocia práve, že jeme strašne málo. Takže takých množstiev by sme sa nemali báť. Ja fakt polovičku melóna zmastím za jeden deň. V živote som z toho nemal výčitky a v živote som nič nepribral. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za všetky vaše odpovede, za vaše myšlienky, pohľady, fakty. A teraz už je priestor na vaše otázky. Budeme radi, ak sa budete pýtať čokoľvek, čo vás zaujíma. Čaute, ja som si spravil nejaké poznámky, takže mám tu otázočku na chalanov. Čo si myslíte o adaptovénoch, čo sa týka výživy a kombinácií s výživovými doplnkami? Mám svoji čagu, rejši, livu, kuskricovú.
máte s tým nejaké skúsenosti? A tak. Akože vyslovene huby sú veľmi, veľmi extrémne zdravé. Je to aj dosť dokázané. Nepovedal som, že zrovna, že čak zdravšie. Toto už je skôr takým biznis modelom, lebo sa to predávalo doplnkov výživy a to už nie je úplne dobré. Skôr by som bol za celistvé jedenie tých potravín, takže celú hubu, šampióny a nepovedal by som, že čaká je zdravšia ako iba taký obyčajný šampión. Ten obsahuje veľmi podobné látky, veľmi zdravé látky, zvyšuje nám imunoglobulín v krvi, zvyšuje nám imunitu, takisto ako hliva. Hliva sa hej na toto predáva, je to obrovský biznis, ale to isté dokáže obyčajný šampión. OK, super, díky. A čo si myslíte o make a šotvičníku? Ešte poviem, ale nefunguje. Ja doplním, že ja som sa bol kedy smial na takej vete, že niekto hovoril, že huby sú potravina budúcnosti a ty hovoríš, že čo to je za blbosť. A ono to asi fakt tak je a z toho dôvodu, že obsahujú naozaj veľmi veľa dobrých vecí a strašne rýchlo sa vypestujú. A nepotrebujú ani toľko vody, ani svetla, ani pôdy ako akákoľvek iná potravina. Huby podľa mňa naozaj sú potraviny budúcnosti aj kvôli tomu, že aj tých našich veľa diskutovaných bielkovín obsahujú veľa. A plus by som sa vždy orientoval na tieto adaptogény ako na niečo, čo je extrahované a koncentrované z nejakej potraviny. Každá takáto vec má vždy aj svoje výhody a nevýhody, ale je to len vlastne súčasť toho celku. Presne ako hovoril Andrej, treba sa zamerať na tie originálne potraviny, ktoré to obsahujú. Netreba z nich nič extrahovať, netreba z nich nič odoberať a sušiť a koncentrovať. V podstate stačí nám to, v akej forme to je v tej prírode a keď si to otrhneme a upravíme a zjeme. Super, díky, takže ďakujem. A ešte otázočka k tomu, čo si myslíte o make a kotvičníku? Dobre, takže kotvičník, čo hovoria štúdie, nie ja, tak to moc sa nepreukázalo, že nejako funguje. Možno nejaký relaxant na svaly, keď si spravíš čaj, ale tak máš všetko. Maka sa trošku preukázalo, že má nejaké benefity a ešte by som spomenul napríklad taká senovka grécka, to sa používa ako doplnok výživy a tá už má preukázané aj benefity a dokonca aj na silu a tu osobne ja tiež používam a je to vlastne taká korenina, používa sa v Grécku alebo v Egypte, ale je to v podstate, nie je to extrahované z ničoho, je to ako keby celé korene, používa sa aj pri varení, ale dá sa to iba roztrviť a dať do toho lieka alebo takýchto. Potom ešte napríklad ashwagandha a takéto, tá sa trošku preukázala, že podporuje sexuálne zdravie, ale nie je to nič také, že extra, ale môže pomôcť. Dobre, díky. Môžem ďalej, tak čo sa týka bielkovín, čo si myslíte o mladom hrášku a kličky napríklad, nakličená šošovica, quinoa, ale v nakličenom stave? Tak ja možno začnem, keď potom doplníš. V podstate všetko mladé, čo je v štádiu klíčka, v sebe obsahuje toho najviac, je to vlastne najnabitejší štádium rastliny a to ty asi dobre vieš, keď sa na to pýtaš. Sú to proste potraviny, ktoré nám dokážu dať najviac a obsahujú toho naozaj veľmi veľa. Aj mladých hrášok, aj ja neviem, v tejto kategórii vlastne aj chlorela, aj ostatné zelené, myslím, že mladý jačmeň, ten sa často používa zelený. Obsahujú naozaj veľmi veľa zdravých vecí, hlavne v tom zelenom farbive, ktoré sú najsilnejšie koncentrované a rozhodne sa oplatí ich zahradiť do jedálnička v takej tej nie veľmi upravenej forme, čiže najlepšie je naozaj možno, že prášok zo sušených týchto plodov a nejak s tým veľmi neexperimentovať s nejakými extraktami, ako som predtým spomínal. V tej prirodzenej forme je to asi najúčinnejšie. Presne, klíčenie je veľmi akože zdravé, veľmi prospešné, takže len je to náročné na prípravu a ľuďom sa to nechce, ale odporúčam, je to super.
Ďakujem. Kličenie nie je úplne náročná prípravu, napríklad také kličky šošovica, je to stačí 3-krát prebiť. Áno, ale v praxe to moc ľudia sa vyserú na to. Hej, ale keď nám sa predlo, že môžeme robiť trošku osvetu, možno si ľudia vedia viacej naštudovať. Ja som to otázky položil preto, aby som počul váš názor, takže tak to nie si každý extravuje z toho, čo potrebuje. Chcel som sa ešte spýtať na tempeh, to ste spomínali. Čiže tempeh je vlastne fermentovaný produkt a tofu je viac menej varené. Ale či ste sa stretli aj s tempehom, napríklad z fazule, hrachu, ciceru, a či to aj konzumujete? Ja som sa s tým stretol, jedol som to, chodilo mi to, ale nekonzumujem, lebo nemám kde. A občas si kupujem taký konoplý tofu z konoplných semiačok, ale je to strašne drahé. Dobre. A ešte mám poslednú otázočku, čo sa týka pohybu. Predpokladám, že odpoviete, že áno, že pravidelný pohyb je nevyhnutný, ale taká otázočka, že koľko denne by mal sa človek asi hýbať, lebo žijeme v takú dobu, že väčšinou sedíme a neuvedomujeme si, že bez pohybu nám telo úplne nebude fungovať. A vy ako športovci viete povedať, že taký bežný človek, že koľko by mal tomu asi tak venovať. Ja napríklad poviem takú vec, ktorú nemožno z našich úst budete čakať, ale ja si osobne myslím, že vrcholový šport nie je zdravý, ani náhodou, pretože je preexponovaný, je namáhavý, je obrovskou záťažou pre telo a nie častokrát dokáže to telo zregenerovať, čo rezonujem aj ja. A treba ten šport udržiavať v rozumnej miere a to, na čo sa pýtaš ty, čo je rozumná miera, každý sme trošku iný, každý sme trochu inak stávaní. Nemôžeme povedať, že 5 km zabehnúť denne je pre každého super. Treba sa pozerať na stav toho človeka, čo je schopný, v akom je veku, v akom stave má pohybový aparát. Taká tá formulka na toto neexistuje, pretože niekomu vyhovuje beh, niekomu bicykel, niekomu plávanie, niekomu športy, niekomu, ja neviem, adrenalinové záležitosti. Ale rozhodne je fajn minimálne toľko času, koľko sedíme, určite toľko času byť v aktivite. Ale nie v také, že sa spotíme, ale už len to, že chodíme, tá chôdza je jednoducho niečo, na čo sme najprirodzenejšie stávaní a nemusíme preto urobiť absolútne nič iné, len proste dvíhať nohy a chodiť. Tak už len keby sme ten čas, ktorý venujeme sedeniu, strávili chôdzou, tak dokážeme aspoň vyvážiť to negatívne, to, čo je spôsobené sedením. A všetko navyše vlastne do plusu a dokáže urobiť zase ďalšie pozitívne veci v našom tele. Presne tak, že teda chôdza je jedno z najzdravších, čo môžeme robiť, lebo nie je to niečo také extra nezdravé, ako bežať maratón, silový tréning. A v podstate treba si uvedomiť, že každú hodinu, čo sedíme za tým gaučom, za tou telkou, tak sa v podstate zabíjame a berieme si zo života, skracujeme si život. To nám dokazujú aj niektoré štúdie. A zase naopak, čím ľudia viacej chodia za ten deň, každý deň, čím viac chodia, tým v podstate sa dlhšie dožijú. Takže ide to aj o takú tú dlhovekosť, treba na to myslieť. Ja by som ešte dodal, že možno pre niekoho, kto necvičí a chcel by začať cvičiť, je dobre si napríklad nastaviť, že 10 000 krokov za deň prejsť, alebo si nájsť nejaký spôsob cvičenia, ktorý mu je najbližšie, či už nejaká zumba, tancovanie, alebo hranie tenisu, ping-pong, čokoľvek, aby si vytvoril ten vzťah k tomu športu a potom dokáže to zo seba dať rovnaho viac, ako by možno chcel. Veľakrát majú ľudia také argumenty, že ale ja pracujem v práci, kde 8,5 hodín musím sedieť na ryti a nemôžem sa postaviť. No, jednak je to tvoja voľba, lebo tých zamestnaní máme viacej a môžeme si vybrať. Druhá vec, aj takéto zamestnania sa dajú trošku osviežiť tým, že nemusí pri tej práci človek sedieť, môže stať, môže, ja neviem, mať počítač so zvýšenou doskou a namiesto sedenia tam proste stať, pozerať v pramene. Môže medzi každými 10-minútovými blokmi práce urobiť pár trepov, prejsť sa, ísť von na cigaretku a nezapaliť si napríklad, aspoň na čerstvý vzduch človek vyjde a dá sa to, len netreba mať výhovorky a treba sa pozerať, že ako sa to dá. Jaké iné otázky? Tomáš? Napríklad?
Už vyčerpal svoj. Jasné, ešte to môže byť. Nejaký vegánsky vzor? Alebo nejaká inšpirácia vaša? Tak keď sa pýtaš priamo mňa, ja som vlastne začínal s tým, že som si našiel človeka, ktorý sa volá Mimar Delgado. Podľa mňa ma Andrej bude poznať minimálne, ak nie Adam. Je to vlastne človek, ktorý bol celoživotný vegetarián, ale myslím, že nejakých 12 rokov je vegán a je profesionálny bodybuilder, naturálny, čo znamená teda, že sa nevenuje žiadnej chemickej laboratórii, ale teda cvičí a príjma čo najzdravšie veci. Objavil sa dokonca aj v tom známom kontroverznom filme Game Changer a je myslím, že takou ikonou dnešnej doby, pretože je pomerne mladý, veľmi rozumný, študovaný človek s inžinierským titulom, myslím, že je niekde zo štátov, neviem, či nie je pôvodom nejaký Kanaďan, alebo dokonca niečo od Mexika. Mimar Delgado tak znie, že? A potom je jeden zaujímavý typek a volá sa Derek Signet. To je veľmi šikovná hlavička z hľadiska výživy, má toho veľmi veľa naštudovaného. Obidva títo chalani majú aj svoje YouTubeové, aj Instagramové kanály. Veľmi veľa sa venovali, aspoň keď som vtedy sledoval ja tieto siete, tak prispievali a robili veľmi veľa podcastov a dá sa ich veľmi veľa naučiť aj dnes, keď si človek vlastne prezrie ich staré videá. A potom kdokoľvek vlastne, kto sa objaví na scéne a zistím, že je 5 a viac rokov vegánom a funguje mu to, tak je proste pre mňa takou príjemnou zdravou inšpiráciou, napríklad ako som tu spoznal Andreja Chalno, takže tiež mi to dobre padlo a som rád, že je vás stále viac a ja som vlastne možno medzi vami najmladší vegán. Za mňa ešte týchto dvoch, ako spomínal Martin, určite tiež sledujem už dlhé roky. A ešte za mňa jeden sa volá Clarence Kennedy, to je taký spierač, redditor, myslím, že z Anglicka. A aké on výkony podáva na to, aké mladý chalan je neskutočné, veľmi obdivujem a tiež je veľmi vzdelaný ohľadom výživy a ide čisto na vegánskej strave. Ja som mal zase možno tej kalistenike Frank Mediano. Bol jeden z prvých zakladateľov workoutu a o ňom som sa potom učil aj rôzne recepty, ako sú pripravovať vývarnú stravu. Ja mám ešte myslím na Slovensku chalana, Toby Kucka sa volá, taký ultrabežec, ale viem, že aj na sebe máka aj takým iným spôsobom, aj to je taký zaujímavý typek, určite vhodný na to, aby ho človek sledoval. A tých mien je strašne veľa, on sa stačí dať do Google, že vegan athlete, a nájde vám to množstvo inšpiratívnych ľudí a odporúčam ich minimálne pozrieť, kto vám bude sympaticky sledovať. Aj žien je veľa, ale tak my z hľadiska toho, že sme chalani, tak veľa žien nesledujeme, ale ich množstvo. Vedel by som vymenovať, ale teraz mi tie mená úplne neprídu na mozog. Ale vidím, že tu je teda veľa kočiek, tak určite sa oplatí trošku pogoogliť. Už žiadne ďalšie otázky? Napríklad Mňa by zaujímalo, že ako vyzerá taký bežný denný jedálniček vegána oproti bežnému človeku, lebo teda vegán musí prijať viac kalórií, aby teda nebol unavený. A ako napríklad vyzerajú vaše raňajky, obed, večera, desiata, all around? Ideme po rade? Tak u mňa, keď som sa nad tým veľmi zamýšľal a veľmi som si to strážil, tak som sa snažil do raného mixovaného drinku dať toho čo najviac a začínalo to banánmi, nejakým rastlinným mliekom, neskôr som od toho rastlinného mlieka opustil, dával som tam ovsené vločky, zaliaté teplou vodou, veľmi veľa bobulových plodov, väčšinou z mezlesného ovocia, jahody, čučoriedky. Potom som si tam dával rôzne koreniny, ktoré mi tú chuť vyrazňovali a to som mariroval, striedal. Kedy som si do toho dával aj nejaký rastlinný proteín, potom som od toho tiež upustil, lebo som zistil, že vo zvyšku dňa aj tak tých bielkovín príjmem dosť veľa. Ak ma to náhodou tento drink nezasytil na nejaké dlhšie obdobie, ešte tam išlo nejaké orieškové maslo alebo nejaké semienka, sezam, lán, chia a neskôr aj nejaké zelené záležitosti, buď to, čo tu spomína Tomáš, chlorela, zelený jačmeň alebo
Ja som si tam dával vyslovene nejaké zelené listy. Znie to inak, že veľmi divne, ale fakt ten výsledok je taký, že máte pocit, a dokonca veľa z toho bolo mrazeného, a hlavne banány a mrazené lesné ovocie, a chutilo to ako zbuzlina. Takže keď niekto povie, že fuj, to čo si do seba dával, no vyskúšaj to. Je to skvelé. Veľakrát mi to urobilo raňajky aj desiatu, a potom som mal neskorší obed, ten obed bol fakt najčastejšie nejaká rýža s nejakou stukovinou, alebo už tempehom, sojou, alebo tofu. Omáčky som sa snažil vyrábať si sám, pretože som sa tešil, že si do tej omáčky dávam rôzne dobré veci, že tam nie sú vlastne žiadne konzervanty ani nič, čo by som nechcel. Smeky som mal vždy nejaké, buď ovocie, alebo nejaká kombinácia sušeného ovocia s orieškami, alebo nejaké tyčinky, keď som našiel vegánske. No a na večeru, tu som sa snažil, ale iba snažil mať menšiu, vždy som ju mal pomerne veľkú, lebo vždy som si navaril viac, ako som chcel, a aj som to všetko zjedol. A stále podotýkam, že som nepriberal. A to som sa snažil robiť buď nejaké cestovinové jedla, do ktorých som dával veľa čerstvých prísad. Niekedy som robil aj tie polotovarové jedlá, ktoré som si tam niekde opiekol na papici a pridal k nim rýžu, alebo nejaké zemiaky, pečené, batatové jedlá som zbožňoval, kde som si vyslovene iba, keď som ešte mal mikrovlnku, tak som hodil do mikrovlnky batát na, ja neviem, koľko to bolo, na pár minút, on sa mi znútra krásne uvalil, rozkrojil, nápral som to arašidovým alebo nejakým maslom, dal som si tam buď nejaké ovocie, alebo niekedy som to mal naslano, nejakú omáčku som si spravil, fantastické jedlá. Takže tých modelov je hrozne veľa, aspoň u mňa, ja som sa snažil neopakovať, stále to mám nejak zamiešané, ale tak možno chalani povedia niečo iné. Tak u mňa to taký moc bežný deň ako už normálneho človeka není, lebo ja to rozdielím akože strašne veľa. A začínam väčšinou vždycky ovsenými vločkami, s ľadovými zemiačkami, s nejakým rastlinným mliekom a do toho ako Martin mrazené bobolovité ovocie, takže nejaká lesná zmes, čučoriedky a vždycky nejaké ešte semiačka alebo arašidové maslo, mandlové maslo, aby som tam mal dostatok tých kalórií. Potom vždycky pokračujem ďalším ovocím, veľa ovocia, banány, jablka, melón, proste čo mám doma. A obedy, niekedy mám 2, niekedy aj 2 večere. A vždycky sa to skladá nejaká strukovina, buď tofu, alebo šošovica, alebo fazuľa, k tomu celozrnná obilnina, ako bulgur, pohanka, quinoa, hnedá rýža a vždycky veľa zeleniny. Najmä ja uprednostňujem, keďže chcem rýchlejšie regenerovať a je to trošku dokázané, že špenát pomáha pri regenerácii svalov a bráni proti oxidačnému stresu pri nadmerných výkonoch ako maratón a silové cvičenie, takže snažím sa jesť veľa mladého špenátu a vždycky asi k tomu dávam ešte nejaké oriešky alebo semiačka, aby som dal dostatok tých kalórií. Čo sa týka mňa, tak ja najčastejšie stávam rôzne smoothie, kedy to sa dá kombinovať, potom sú tam rôzne nátierky, či už vrchola alebo tekicová nátierka, následne humus, napríklad domáci fazulový humus. Čo sa týka obedu, tak tam to tiež obmeniam najobľúbenejšie bol poke, čiže tam vymeníš pár surovín a už je to trošku iné jedlo. Čiže tam väčšinou toho dám tofu, tempeh, edamame, buď je to s rýžou, alebo s quinoou, alebo s kuskusom, čiže tých možností je fakt veľa, že človek si povie, že dám si poke, ale na druhý deň si dáš poke tiež, ale je to úplne nezložené. Medzi tým mám snacky, keď dávam nejakú dobrú proteinovú tyčinku, tak väčšinou to dávam tiež sušené ovocie s orieškami a na večeru sa najčastejšie snažím nejaká kombinácia, povedala sú to Andrej, nejakú takú hlavnú strukovinu, či už tofu, tempeh, zemiaky. Je toho dosť. Čo sa týka vegánskej stravy, tak je to pestré a veľa ľudí hovorí, že čo jete vegáni, ale tá kuchyňa je tak pestrá, že niekedy mám pocit, že som možno mesiac nedol to isté jedlo.
Ja ešte by som doplnil, aby to neznalo tak, že proste tie jedálničky nie sú ukážkové a ten celý deň jedenia nie je proste dokonalý, tak sa to nepočíta. Určite, aspoň ja poviem za seba, že veľakrát nazvime to, že sa hreším alebo jedávam jedlá, ktoré nie sú možno, že úplne výživovo najhodnotnejšie a sem tam fakt aj nejaký burger s nejakými batatovými alebo očarnými hranolkami, ktoré nie sú vypražané v masti, zjem, alebo dám si aj pizzu bez syra. A dokonca to vám poviem, že pizza naložená zeleninou, hrídikmi, strukovinami a bez syra je fakt veľmi výživné jedlo, ktorý potvrdia aj chalani určite. Dobre, je tam nejaká múka, ale akože tej sa nepotrebujeme úplne zbavovať, aby sme žili relatívne zdravo. A keď to raz začal, že to nie je každý deň, tak je to úplne fantastické, lebo väčšinou sa na ľudia pozerajú, keď začne vymenovať tie ingrediencie, že čo by tam majú dať, že to sa vôbec dať na pizzu a sa to zmestí. Nakoniec to vyzerá krásne, je to fakt, že je tá farebná pizza, ktorá láka a hneď proste človek chce zjesť a neublíži to. Čiže nemusí to byť úplne dokonalé, nemusí to byť podľa knižky a nemusíme mať stres z toho, že keď to nemáme každý deň tip-top, tak sa niečo zlé nestane. A keď chce človek smerovať niekam vyššie a povedzme, že vyvedie nejakej ostrej diety, tak tam sa snaží obmedzovať najviac ako sa dá, ale v bežnom živote to nie je potrebné. Jediné, čo je potrebné, aby sme mali k tomu jednu zdravý vzťah, aby to nebolo na silu, aby sme ho jedli preto, lebo ho máme radi, že nám chutí a nie preto, že splňa nejaké tabulkové hodnoty. A jednoducho, keď sa naučíme si to jedlo pripravovať a vyberať to, čo nám chutí, tak to bude proste radosť. O to lepšie, keď to bude z tých zdravších súrovín. Ja mám ešte otázku. Spovedal si, Martin, že nejaká tá pizza, keď tam je múka, nie je to príliš často, máš niečo proti múke, alebo je to podľa vás chváli múka nezdravá? No, biela múka je nezdravá. A v čom konkrétne? A či ju nahradiť? Že všetko dobré je odtiaľ dané preč a ostalo iba v podstate to zlé. Čiže akože telo znesie tú bielú múku, ale nenazval by som to, že to je zdravá potravina. Máme na výber oveľa viacej možností, takže nejaké napríklad celozrnné múky, existujú už teraz múky aj napríklad zo strukovín, takže treba si vyberať také jedlá aj potraviny, napríklad špagety, cestoviny, existujú už aj z celozrnných múk, zo strukovín a chutia veľmi dobre a sú oveľa viac výživnejšie, majú viac minerálov, majú dokonca aj bielkovín a hlavne majú viacej vlákniny. V tej bielej múke nie je vláknina a to je proste tá najväčšia chyba, že nie je tam dostatok tej vlákniny a tá má tie najväčšie benefity pre nás. Keďže sa pýtal mňa, tak odpoviem aj ja. Ono je to vlastne to, že sa vrátime k tomu, že múka je extrakt. Múka je vlastne vyťahnuté niečo z veľkého celku a povedzme, že možno niečo ako 1/3 z toho si zoberie, že tie 2/3 záhodí. Tie 2/3 sú veľmi výživné pre telo, pretože obsahujú v sebe koncentrované vitamíny, vlákninu a všetko to, čo by sme aj s tou 3/3 mali prijať a vtedy by to v našom tele fungovalo dobre, ale keď ty zoberieš len tú 1/3 obrazne, tak to je to isté s cukrom. Cukor v ovoci nikomu nikdy neuškodí, ale cukor ako extrakt, bielý prášok, ktorý je proste vyťahnutý, sušený, pretože nerobí nič iné, len dáva ti energiu a sladkú chuť. Ale ovocie má toho v sebe oveľa viacej, takže je to niečo podobné. Tak ak už nie sú otázky, tak vám veľmi pekne ďakujeme za to, že ste nás počúvali. Zaznelo tu aj niekoľko linkov, odkazov, inšpiratívne osobnosti, čiže ak budete mať nejaké otázky ešte dodatočne, tak myslím si, že ešte chvíľku tu budete. Tak vám ďakujem pekne a vidíme sa najbližšie zase pri nejakej ďalšej diskusii. Ďakujeme aj my za pozvanie a dobrú chuť. Ďakujem, že ste prišli. Keby máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte, odpoviem každému na hocičo. Ďakujeme a pekný večer.